Aj polovičné, to je... Vy ste Sobočanka? Áno. A my akože nemáme kontakty s druhým okresom. Katka. My máme, Katka, poznali sme išli. Ako je to možné? Stajú spolu, vlakom. Čo to je za systém? My už sme mali každého zvolenčana tu poznať a každého Sobočana. Ale tak zvolenčanov poznám, ale je tu málo zo zvolená, neviem, či je tu neviem. No. Kde si robila nemocnicu? To sa povedala jedno, ale tak to je chybička. Ale tuto takto, ja? Auto je na chybu. Ale nechaj to si, keď ti to nechaj vodou. Si zlatá. Mám? A dáš? Dám. Nie, to tej rúži jeden má, ten nebude držať. Ale ona má, Sadka Ružomberská má No, keď na prezradnú... čento platíme do Vyškričky do Ružomberka. Ružomberská Sadka má čo? No takúto zľavu. Takú zľavu predete pejde, 15 centov. My máme mestská, v našom okrese mestská je tiež 5 centov. To neutri do mňa. Aj to ten nepodal, ti dám, pozri, taký krásny nepodal. Ja musím ho nájsť. Aha, to je. Ale to pod vodou, Nie. ale keď tvrdne poriadne, to si išla umírať a nemal si to ešte tvrdé, nie? Nie. Ktoré si nedala? Jaroslava tiež to
Ja to dokonca ani nevidím. Teraz to išlo, dobre. No, Dobre, tak už to za chvíľu. teraz, počkajte, táto ona. Musíte najprv primačknúť, vtedy ma to zobere zelený štvorec. Aby tam bol ten, hej, to Ono na keď internet začne Aj to sa musí usmiať. Aj kopnúť. Aj to bakne. Neprezradí, pokiaľ bude živá. Ja sa nerada fotím. Trošku si precvičiť mozog v tejto súťaži. Ako viete, sú ako 3 obťažnosti, ľahké, stredné a ťažké. Tým, že vás je až 22, tak sme sa rozhodli, že do druhého kola postupí 11 súťažiacich a do tretieho 6, aby ste mali viacerý možnosť ako si vyskúšať. Ty. Ja mám biela. Na to čo ideš? Rekli nisam račanje ja baš ono brutalno prisnaš znači. No jedine uhnúť, jedine tu, nemá inde. Dobre, tam dostaneme za šach. Šach. Dobre. Nemôže niekde tu, alebo tu. Nemôže. Prúce, položiš, alebo druhý prúce, pivo tu má. Nie to. Pani Karek, prosím. Aha, ty si diskvalifikovaný, ty si odmietol hrať, tak sa nechal. On sa vypín. Nenechal. Nie, ja môžu sú lepší. Jediný sa vyspal túto. Preto sa udarí. Ale to, že nikto nevie, kde som. Ani on. Neviem, jaký chov. Som lehala sa na oči a čajú. Taký bol. To je neskutočné. Hádam ešte nebol. No,
Via Lino, con la Lino. Ebbe is lehet. To bude málo potom. Ale rýchlo, lebo to náhodne. Čo Ježko, aj z iných sa tak parí ako z nás? Zelené ešte viacej. Nie? Nie. Vás chceme mať. Ja? Áno. A mňa už nikto nechce. Nie. Ty si tu už starý známy, Janko. To odborníkov kamerujte. Ale áno. Tvoji už máme. Aj hosti. Potrebujeme aj hosti, že sa zapojili do činnosti. To mňa už nikto nemá rád. Ja vás mám rád. Vieš čo? To drevo je také mäkké? Janko, tebe by mali dať bukové drevo, ty sa troška narobíš viacej. A čo si myslíš, aj do dubu robievam? Slívka. Umiem? 3 hodín. Poumiem. Dobre si poďte vyskúšať, ak chcete. Skúšame. Čo nezvládne? Ja som viacej pochodila ako ty. Že najhoršom sa dať ešte na Slovensku hodím šatru a bude. Myslíš? Aha, to je. Len do Ružomberka ideme autobusom a ako je zle. A tu chodíme 3 na noc, aj s tou Jankou. Keď ideme jedna z doktorov, tak ideme všetky 3. Tak musíme si dať ako Pochondeli, že jedna o to ste chore. Ale nie, prevádzame sa navzájom. No tam to sprevádzame jedna druhú. A ona povie, že Poďme do obchodíka. cestujeme za 60 centov a v obchodíku vynieme 20 alebo 30. Z Ružomberka do Bystrici, koľko sme platili 15 centov autobus. Z Ružomberka do...